Ďakujem. A dneska dovolte, aby sme privítali Gitka Fitušová. Gitka, poď medzi nás. Pekný večer vám prajem. Takže Gituška, títo ľudia ťa nepoznajú, ale od dneska ta budú. Kvôli vám mne. No, som rada, teším sa. Poprvýkrát v Trenčine, ale dúfam, že nie naposledy. Povedz nám, rada spievaš? Však pochádzam z hudobnej rodiny, tak to je logické, rodiny. Takže určite áno. A odkiaľ, až môžeme vedieť? Som zo Šamorína. Zo Šamorína. Výborne. Chceš nám povedať niečo? Ešte také novinku nejakú, alebo nejaký úspech, ktorý sa podaril? Úspech, jasné, tak v Maďarsku som známa speváčka, spievam v televízii Mužika TV, takže asi tak. To je taká obdoba ako šláger. Takže my spoločne zaželáme Gitke, nech sa jej dobre darí aj v našej televízii, v televízii Šláger. A nech vám naspíva veľa krásnych pesničiek. Gitka Fitušová. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne.